Návštevníci Podtatranskej knižnice v Spišskej Sobote môžu vo výstavných priestoroch obdivovať tvorbu Gabriely Godovej. Výtvarníčka z Komárna priniesla Podtatri výstavu pod názvom Farby v keramike. Pre verejnosť je sprístupnená do 26. júla. Gabriela Godová študovala keramiku v Bratislave, kde momentálne pôsobí ako pedagóg. Má za sebou už viacero samostatných aj kolektívnych výstav. V Poprade však vystavuje poprvýkrát. Keď som mala možnosť sa tu pozrieť a pýtala som sa na výstavné možnosti, tak som sa chopila hneď nejaké príležitosti. Ja si to veľmi vážim. Ja mám veľký rešpekt pred priestorom aj pred celým prostredím, tak som veľmi rada. Jej tvorbu vystihuje neustále experimentovanie a hľadanie nových postupov a samozrejme farby, ako aj táto výstava napovedá, sú pre ňu dôležitou súčasťou. Je to veľmi zásadná vec, ja som na to časom a vekom prišla. Farby používam pri kresbe aj pri malovaní a samozrejme, keď som zapustila do keramiky, tak nejako som to chcela vždy prepojiť a nakoniec sa to prejavilo aj v tej farebnosti, ale aj v tom, keď sa venujem niektorým tým rastrom, textúram, štruktúram, ako sa to dá s tou hmotou spojiť, tak na to, myslím si, že to celkom dobre vystihuje a vyjadruje. Časť svojej práce venuje užitkovým predmetom, niektorými kúskami obohatila aj túto výstavu. Sú tu dozy, sú tu šálky alebo hrnčeky, sú tu misy a taniere, čiže niektoré sú absolútne používateľné a v istej ďalšej podobe a ďalšom spracovaní sú ako na normálny bežný denný užitok, ale momentálne ako téma hovorí, je to o tých farbách, s ktorými pracujem, takže som sa snažila všetky tie úseky a oblasti tu poskladať. Okrem keramických predmetov autorka vystavila aj svoje výtvarné práce. Sú pre ňu zdrojom inšpirácie, z ktorých čerpá námety pri svojej práci. Ten pastel je vždy taká technika, ku ktorej väčšinou siahnem ako ku prvej, buď bežnej ako monochromnej kresbe, ale teda aj k farebnému suchému pastelu. No a samozrejme potom istá farebnosť toho sa vždy nejak prenesie, pretože sú to práve tie farby, ktoré by som chcela ja vidieť v svojom prostredí, takže keď ich robím s keramickými materiálmi, tak nejaká odozva je z toho pôvodného pastelu. Gabriela Godová pracuje na hrnčiarskom kruhu len výnimočne. Uprednostňuje skôr iné postupy a techniky, ktorými sa vie naplno prejaviť jej fantázia a originalita.